Dámy a páni, vážení hostia, vitajte v štúdiu činohry Slovenského národného divadla. Vzťahy sú asociácie. Čo vám napadne, keď počujete môj hlas? Je vám sympatický? Určite vám je sympatický. Musí byť. Bude vás totiž sprevádzať otváracím večerom 17. ročníka festivalu Fjúžn. Témou sú vzťahy. Témou festivalu, nie mojou. Ja som len hlas bez tela. Ja som nahrávka z reproduktoru. A stavím sa, že napriek tomu ma už máte radi. Lebo vytvárať si vzťahy je základom vášho života. Sú všade. Ľudia majú vzťahy s inými ľuďmi, so sebou, s mestami, so zvieratami, s vôňami a dokonca aj s vecami, ktoré vlastne neexistujú. Ale to je už potom niekedy na odbornú debatu. Každý z nás má vzťah so svojou rodnou krajinou a s krajinou, v ktorej žijeme. Tie dve sú častokrát veľmi odlišné. Dnes večer sa vám predstavia rôznorodí Humans of Fusion so svojimi rôznymi vzťahmi. A som si istá, že práve v tej pestrosti sa nájde každý z vás. Ja nie. Ja som len hlas. Bez tela. Do počutia. Cestujú po celom svete, ale ich domovom je aj Bratislava. Na scénu prichádzajú Albert a Anton. Ahojte. Ja som Albert, pochádzam z Ruska, takže z Moskvy som a prišiel som na Slovensko dosť dávno, ešte pred viac ako 30 rokmi. Ja som bol tu na jazykovej škole SAS pri Univerzite Komenského a potom po skončení vysokej školy išiel som na Slovensko ako diplomat. Ja som tu robil na ruskej ambasáde v Bratislave, ale po niekoľkých rokoch, tak nejako po 6-7 rokoch roboty na ministerstve zahraničných vecí som dal výpoveď, lebo diplomácia akože ma vôbec nebavila. To možno, že zo strany sa zdá, že diplomácia akože to je o recepciách, whisky, stretnutia s prezidentmi. Na jednej strane to je pravda, to je tak, ale 90% roboty to je núda a mňa to nebavilo vôbec. Takže ja som dal výpoveď a začal som venovať biznesu, podnikaniu a pred 10 rokmi som odsťahoval z Ruska na Slovensko a s Ruskom ma už skoro nič nespája, tam žije len moja mama, ja tam chodím dosť zriedkavo, teraz skoro vôbec nie, lebo ja nemôžem sa stotožniť s tou politikou, ktorú teraz vedie Rusko a najmä aj hlavne kvôli tomu, že ja mám taký špecifický rodinný stav, lebo pred rokom ja som sa oženil, alebo som sa zmanželil, ja neviem, ako to povedať. Hej, takže, a môj manžel je Ukrajinec. Viete si to predstaviť? Tak nech sa páči, to je Anton. Ahojte všetci, som Anton, pochádzam z Krymu, z Ukrajiny. V Kryme stále žije moja mama, ale téma toho festivalu je vzťahy a mám strašný vzťah teraz s mamou, pretože ona žije tam, ja žijem tu v Európe, ale ona podporuje to, čo robí Putin. To je strašne, to mi chyba, to je strašne. Pred 3 rokmi som prišiel na Slovensko za Albertom a našiel svojho človeka a veľmi šťastný z toho. A teraz je to môj manžel. Ja strašne ho ľúbim. A v Bratislave začal som milovať hudbu a robím teraz DJing a mám svoju party, mám kamarátov, mám aj komunitu a veľmi šťastný z toho, že to ide tak ide a to je super. To je video z mojej party.
Pred Bratislavou som žil v Kyjeve. Kyjev to je veľmi skvelý город. Žije strašne veľa kreatívnych ľudí a mládeže, ktorá je otvorená aj viac otvorenejšia ako bratislavčania. To je tiež problém a chcel by doniesť aj kultúru, klubovú kultúru do Bratislavy, aj ten otvorenejší život, ktorý aj žije Kyjev a druhé miesta v Európe, aby to tiež to fungovalo. A to ja viem, ako to urobiť. Ale Albert tiež zamiloval do Kyjeva a teraz Albert príde. No takto som sa zamiloval do toho Kyjeva, lebo Anton, ako už povedal, sa stal DJ-om. Alžbete, prepáč, že nejdeme podľa textu, to je úplná improvizácia. A to je najlepšie. Hej, takže manžel mám DJ, mladého, pekného, sexuálneho, ktorý mi ukázal Kyjev, ktorý mi ukázal Ukrajinu, lebo pre mňa to bolo ťažké sa dostať tam, lebo viete, aké boli vzťahy, teraz ešte horšie, medzi Ruskom a Ukrajinou, čiže ja nemal som šancu tam sa dostať. On ma tam odviezol, ukázal mi toto mesto, ja som bol úplne šokovaný z toho, lebo Kyjev to je nádherné mesto, to je perlička. Ľudia sú také otvorení, sú také čistí, viete, oni sú takí ozajstní. Šťastní. Oni sú šťastní, hej, a hlavne tá klubová atmosféra, tá atmosféra raverov v Ukrajine, ona je úplne iná ako tu. Preto Anton chcel tú atmosféru doniesť aj sem. My sme sa snažili, my sme donášali sem myšlenky, názory. On začal robiť svoju party, ktorá bude teraz zase 14. októbra, nech sa páči, 7. októbra vo Vaxe, Obsession Party. No ale stále sme tu mali taký problém, že Slováci sú konzervatívni, Slováci sú takí diskrétni. Ja som už ako povedal, ja som sem prišiel pred ešte koncom 90. rokov, hej. A každý z nás uteká za lepším. Každý z nás chce nájsť niečo lepšie. Preto aj my sme utekali, on z Ukrajiny, ja z Ruska, pre lepší život. A ja som dúfal, že tu budeme mať ten lepší život. Ale akože je to lepšie ako tam. Ale za tie roky, čo ja sledujem Slovensko, ja som všimol, že to sa stáva horšie. Viete, aj pre nás cudzincov, aj pre nás LGBT community. Akože koncom 90. rokov to bolo toľko klubov, aj LGBT klubov, to bolo taká otvorenosť, lebo ľudia, akože Slovensko vôbec akože možno nevenovalo našim problémom, skôr bola sústredená táto krajina na vstupe do Európskej únie, do Mečiara, do HSDS, do všetky tie sračky vo vláde a tak ďalej, čiže im bolo úplne jedno o nás, akože pre nás to bolo dobré, lebo mali sme kluby, všetkým bolo jedno, kto sme, čo sme. Ale teraz, keď už máte usadenú vládu, ste v Európskej únie, v NATO, v Schengene, dobre, tak môžeme už pozrieť aj na nás. Ale stále nás nevidíte. Pozrite sa do Viedne, vy máte susednú Viedne, vy stále pozeráte na susedov. Česko, Maďarsko, Rakúsko, stále ich kopírujete. Dobre, to je fajn, ale kopírujete tak potom všetko. Lebo keď vy pozeráte na Viedeň, pozrite, koľko tam je cudzincov. Viete koľko? 17%. To znamená, že každý štvrtý obyvateľ Viedni je cudzinec. Viete, koľko nás je tu na Slovensku, v Bratislave? 3%. Čo si myslíte, ako my sa cítime tu medzi vami? A ešte sme LGBT, čiže ešte sme menšina v menšine. No a potom napríklad, viete, že ja som minulý rok, som sa zosobášil s Antonom v Kodani, nie na Slovensku. Ja by som chcel to urobiť tu, aby toto manželstvo bolo uznané aj tu, v Bratislave, na Slovensku, aby som urobil pobyt za účelom zlučenia rodiny. Ale on musí podnikať, lebo naše manželstvo to nič neznamená. On musí chodiť na tú cudzineckú políciu. Vieš, kde tá cudzinecká polícia? Ja to už viem. Ja myslím, že ste viete, kde ona nachádza. No to je v prdiele, prepáčte. Aby nás nevideli asi. Aby nevedeli, že my existujeme, ale my sme medzi vami. Preto sme veľmi vďační organizátorom tohto festivalu, ktorí už 17. rok sa snažia ukázať nie vám, bežným obyvateľom Slovenska, že aj my sme medzi vami, ale nech aspoň niekto tam vo vašej vláde, nejaká Čaputova, nech počuje, že aj my sme tu, že my tu tiež robíme, my tu platíme dane, my chceme byť medzi vami. Ešte dobre, že my nejako sa neodlišujeme od vás, ale ako sa cítia tu Číňania, Černosy,
Bože, to je katastrofa. Preto ďakujem veľmi pekne, ďakujem za vašu pozornosť. Alžbete, prepáč, že nie podľa textu, ale chceli sme využiť túto možnosť, aby sme toto povedali. No. Ďakujem. Aký máte vy vzťah so svojimi rodičmi? Nebojte sa, na konci večera vám nevystavím účet. Nehambite sa. Zdôverte sa mi. Veď sme už spolu trávili nejaký ten čas. Je náš vzťah už trochu dôverný? Prezradili by ste mi nejaké tajomstvo? Možno máte pocit, že ste si najbližší so svojou mačkou, lebo ona si vás proste vždy vypočuje. Možno máte romantický vzťah so svojím kávovarom. A možno máte v skutočnosti radi ten small talk s kolegom, pretože nemáte žiadne social skills. Áno, vy. V 3. rade. Zoznámte sa so sestrami Samantou a Barbarou. In 2014, my father first came to Slovakia because of work and later stayed here. In 2016, we came to visit him, both of us together. Samantha met her now fiancé here. When we went back to Buenos Aires, where we were living at the time, she right away started to look for opportunities to come back to Europe, to be closer to him. Well, it was also because I was looking for scholarships everywhere. I was looking in Canada, US, all over the world. Well, yes, but I started considering this region because of him. Yes, but not only Bratislava. I didn't have the region in mind, but you should say that we are living in Argentina, but we're actually from Brazil. Yes. So, you stayed there how long until you came back to Slovakia? Was it a year? 6 months. 6 months. So, Samantha stayed in Buenos Aires for a bit, working to gather some money. Well, she wanted to actually come back here. She wanted to study, but she also wanted to be with her now fiancé too. A year later, I followed her. I wanted to keep the family together. My father was here with his wife, my sister was here, and I was alone in Argentina. So, it was because of also the economic situation in Argentina wasn't really good, but it was mostly for the family's sake more than anything. And this was 2018. Well, I'm listening to this story, and yes, it's true, it happened this way, but it's just like a question of perspective. For me, it was not exactly just because of maintaining my family together, but for me, it was looking for new opportunities and scholarships. And then I met this nice man in a bar, and a bunch of things just came together. It wasn't hard for me to adapt here. I had many people, I had someone all the time. It wasn't scary to move to Europe or to Slovakia. Sometimes it was just really hard to deal with the Slovak culture. Like, when I came here, I was having these crazy debates with my fiancé all the time for these little misunderstandings for the cultural difference. So, it's like you Slovaks are like really straightforward. Like, you are not angry or rude, but you're really honest all the time. And it can be offensive. Well, in Latin America, you cannot say the truth. You have to lie. So, if you have a food that you don't like, you have to look at the person, and then you have to, really good, well, all yes, the time. We try to be extra nice to everyone. We call it like a kissing ass culture. Oh, tell the lasagna story. Okay, so it was my first week in Slovakia, and I wanted to cook nice things to my fiancé, and I made this lasagna, and I took like 2 hours cooking, and it was really good.
That's my opinion. And then he ate, and I was just waiting, because in Brazil you eat, and then you are good, and he said nothing. So I was waiting for an answer, and he didn't say anything, and I asked, so did you like? And he said, Well, a little bit salty, but okay. like, now we adapted to each other. I became a little bit Slovak, he became a little bit Brazilian, and he starts every meal by saying how much he likes it. Well, he got actually quite Brazilian, that's true. We first met him together when we came for this first visit in 2016, and since then he has changed a lot. He shows a lot of interest in our culture. He has learned some things, some words, and he's always trying to understand us. And this is the type of respect that I really appreciate. It is not that common. I wouldn't call it respect, because we know no Slovak. Well, so it's a respect from his side. Well, the language is not about the respect. I don't think so. I could learn some Slovak, but it's just so hard. And some Slovak courses, that they can be really expensive. Well, yes, it goes up to 3,000 euros. So after a while, you are a foreigner in a country, in Slovakia, and you know some Slovak and you know some English, and it's just comfortable this way. Yeah, but what he meant is that when he is with our family, he is trying to understand our culture and integrate. The same way that when you are with his family, you're trying to understand the Slovak culture. And this is the respect I'm talking about. Yeah. But also maybe he's good with languages. No, but it's not only the languages. Okay, but the language is like not the only thing, but it's really important. When you are in a group of people, and people just start to speak Slovak, they are afraid of speaking English, so they even say to you, hey, you have been here for such a long time, why don't you learn some Slovak? And it's a little bit uncomfortable, because it's not like we haven't tried. But I understand like a little bit of Slovak, but I can't make a real conversation out of it, and it's really uncomfortable. Imagine that I will start to speak Slovak, I wish. Imagine that I will start to speak Portuguese with Barbara, and you guys won't understand anything. It maybe won't be about you, but also you will feel a little bit weird about it. Você que escolheu a roupa dele hoje? No. Ah, dá pra ver. E você viu que o pai chegou também? Eu achei que a careca brilhante aqui na frente era dele, mas não, é da lá atrás. E saindo daqui, você lembra onde é que tá o carro? A primeira curva direita. Ah, a primeira curva direita. You see, it could be about you. It could be a bad thing. It could be a bad word. It's not, but you wouldn't know. You just feel a little bit lost and weird. Don't take me wrong. I love you people. I love Slovak culture. I love my Slovak friends, and I learned how to love them. But I felt excluded lots of times. Plus, with the language comes a lot of your culture. You know, and it's different when you tell, for example, a joke to someone in Brazil, a Brazilian joke, and they will get it. It is different in other languages. Also, with the language comes a lot of your background. So I can talk with someone in English, but we miss these small jokes, these small things that make a friendship. And actually, it is quite hard to make friendships here for me. I've been here for 4 years and I have 3 friends. Okay, that's like for me it's easier. I have common friends with my fiance. Most of my friends are Slovak, all the 2 of them, and she is more connected to the foreigner community. I don't actually have any foreign friends either. Okay, so maybe it's also hard to make friendship with foreigners. It's like if they are in the same country as you and they have been there for the same amount of time, then it can work. But if they are just arriving in a new country and they have all these experiences that you already have been through and all these questions and same conversations all over again, then it can be a little bit annoying and you are not always patient with it. So I just don't like small talks. Well, I like small talks. I'm a very talkative person, actually. I like to talk. And I sure have colleagues to go out and party and, you know, have fun with. But friends, no, only these 3. Well, we have me. And it's not like we're best friends, but
we have more connection than most Slovaks siblings that we know that see each other like once a year. Oh, that's true. That's true. So, like with the sibling, it doesn't matter if you have friends, don't have friends, or if you have fiancés. There's always someone that you're connected through life. Yeah, plus, we had a different type of childhood and growing up together. To me, Samantha's only 3 years older, but she was more like a mother figure. She was guiding me in many ways, and I was following her, the same way that I followed her here to Slovakia. So I left Brazil when I was 17 years old, and I came to Slovakia when I was 21. And after such a long time, I feel like I've lost all of my Brazilianness, and this Brazilian energy is just fading away, slowly fading away. It's a very common thing with foreigners, I would say. You start to identify with a new culture, and you no longer identify with some culture that you have from your other country. So, yeah, you're somewhere in the middle. Yeah. Yeah, you transform yourself in something else, like you have many identities, but no one fully. And it's an interesting feeling, like you belong nowhere. Oh, that's the perfect explanation. You belong nowhere. But it's okay. It's not a problem. It's something that comes with the choices that we made in the past. And we're not complaining about it. Yeah. We have no regrets. Like, the other perspective of it is that when you get to know other people, other cultures, and other histories, it's really fulfilling. It changes you inside in a nice way. And it makes me happy with who I am now. Oh, me too. I'm happy with this combination of the two different worlds. Yeah, two different worlds. Yes. So that pretty much sums up the few minutes you listened to us, two different worlds. And thank you very much for your time. We're Samantha Lima and Barbara Lima. Do svojho prirodzeného prostredia na javisko prichádzajú taneční kolegovia z baletného súboru SND Slava a Veronika. Dobrý večer. Volám sa Veronika Jungová a som členka baletného súboru Slovenského národného divadla. Od malička som naozaj milovala tanec. Chcela som byť baletka a v podstate som tomu obetovala celé svoje detstvo. Obetovala, ale možno nie je dobré slovo. Aj keď to bolo ťažké a myslím, že som prišla o veľa momentov, ktoré zažívali moji rovesníci, bola to moja voľba. Chcela som tancovať. Študovala som na Bratislavskom konzervatóriu a vďaka tejto škole som dostala to najlepšie, čo som mohla. Prijali ma do baletu Slovenského národného divadla. Vstúpil však do toho COVID a zákaz kultúrnych podujatí, takže až po minulej sezóne mám pocit, že som skutočne členkou súboru so skúšaním, tréningami a predstaveniami, ktoré k tomu patria. Už dlho viem, že tanec je pre mňa ako psychoterapia. Keď ma niečo trápi, zabudnem na to pri tréningu. Z tanca načerpávam novú energiu. Počas toho obdobia, keď sme mohli iba cvičiť a nemohli sme hrať pred divákmi, som si uvedomila, ako mi to chýba. Zistila som, že súčasťou môjho vzťahu k tancu je aj môj vzťah s divákmi. Chcem im dať to, na čom som tak tvrdo pracovala. Až vtedy to má pre mňa 100% zmysel. Minulú sezónu som dostala prvýkrát hlavnú postavu v predstavení pre deti Narodil sa chrobáčik. Zrazu som mala tancovať priamo so solistom a mala som predtým veľký rešpekt. Okrem tancovania som musela aj hrať, používať mimiku, výrazy a gestá, jednoducho hrať postavu Svetlušky, zamilovanú do postavy Svetojánka, ktorého tancuje Sláva. Zo začiatku som mala problémy s očným kontaktom, trochu som sa hanbila. Slava mi ale veľmi pomohol. Stále mi hovoril, tu nestresuj, neponáhľaj, buď v pohode. Cítila som sa vďaka nemu istejšie, bol mi oporou.
Pri tanci s partnerom je najdôležitejšia dôvera. Obojstranná dôvera. Bez nej to nikdy nebude fungovať. A tu dosiahneš iba praxou a skúškami. Áno, súhlasím, že je to o dôvere. Nikto z páru sa nesmie bať. Učia nás to už od školy, ako sa musíme držať navzájom. Ak ja moju partnerku zle držím, ona mne to nepovie, ja to neviem, pretože je to veľmi dôležitá komunikácia pre nás. Musíme si hovoriť, ak nám niečo nevyhovuje, ak by mohli to zmeniť, a bolo to lepšie pre ňu aj pre mňa. Je to taký špeciálny typ vzťahu. Танцевать môžu ľudia, ktorí neznášajú, ale samozrejme je lepšie a ľahšie, keď sme kamaráty. Профессиональный камрадский vzťah je to taký ideál. A hlavne профессиональный vzťah. Áno, v prvom rade. Moja žena je síce tiež tanečnica, ale sme nikde spolu netancovali. Nevyzerali by sme spolu dobre na javisku, pretože máme plus-minus rovnakú výšku, a keď by ona dala tie špičky, tak bola vyššia než ja. A to sa nerobí. Baletný majster nás nikde by nedal spolu. V divadle sme skoro boli ako kolegovia, moc sa nestretávali. Iba doma. Pracovné je pracovné, osobne je osobne. Sú aj manžele, ktoré spolu tancujú, ale to nevždy je také dobré. Bolajú tam aj hádky, aj všetko. Dokonca som tancoval s mojou bývalou priateľkou v Odese a bolo to také, neodporúčam. Mne v profesii nikdy nevznikli nejaké hlbšie priateľstvá. Ale ani som ich nehľadala, som takto spokojná. Priateľstva nás aspoň nerozptýľujú od práce. Je to navyše dosť kompetitívne prostredie, plné nevždy pekných emócií. Aj preto ho beriem ako prácu, nechcem tam mať osobné vzťahy. Náš súbor je relatívne veľký a delí sa potom na viacero bublín, napríklad. Solisti sa bavia spolu, Slováci spolu, Taliani spolu a tak. Ale všetci sú veľmi milí a nie je to až také vyhrotené ako vo filmoch. Девчата, не сыпайте с кладу шпичек, они ничего такое. Я сам зажил 3 divadla, а в каждом divadle было všetko добре. Som komunikatívny a nemám problém komunikovať. Hlavne, že ak prišiel som aj nový, musím všetkým dokázať a ukázať, prečo som dostal tú úlohu a prečo vybrali mňa. Ale i u mužov je to trošku ľahšie, my ľahšie bavíme medzi sebou. U žen je viac konkurencia. Nás boristiek je veľmi veľa a asi každá by chcela ísť ďalej a tancovať lepšie role. Je to teda pre ženu trochu náročnejšie prostredie. Vraj, ak zostaneš v zbore 5 rokov, znamená to, že ďalej sa už nedostaneš. Mne sa už ale v niečom sen splnil. Tancovať v Slovenskom národnom divadle je asi to najlepšie, čo sa mi mohlo podariť. Nerozmýšľam o súboroch v zahraničí. Mám rada Slovensko, narodila som sa tu, mám tu svoju rodinu a priateľov. A tiež, pri tejto práci je to ako pri vrcholovom športe. Človek pozná svoje limity a nemá až tak veľa času. Snažím sa myslieť aj na čas, keď sa skončí moja interpretačná kariéra. Chcem byť pripravená naskočiť do nového života. Nechcem zostať mimo. Takže popri práci ešte študujem didaktiku klasického tanca. Ale tiež by ma zaujímala psychológia, alebo možno fyzioterapia. Alebo si otvorím vlastnú kaviareň. Aj to by ma bavilo. Ja by som chcel byť asi baletný majster. Alebo otvoriť vlastnú školu. Ale nad tým mal by začať rozmýšľať tak od 35 rokov. Od 35 rokov. Samozrejme, keď chcem tancovať do 40-ky, tak musím dávať pozor na svoje zdravie a kĺby. Ale ak robíš všetko správne, ako ťa učili, nikde nebudeš mať úrazy. Ja milujem balet so mnou celý život. A v detstve som bol veľmi aktívne dieťa a raz moja mama zistila, že som ticho. A ja šla pozrieť, čo sa stalo. Prišla do izby, zrazu vidí, že som sedím pred telkou a pozerám balet, Luskačik. Ja bol som do toho taký zamilovaný, že som hneď povedal, chcem tancovať balet. Mohol by som hrať abo futbal, ale vybral som balet a neľutujem ničo. Vôbec. Jediné, čo by som zmenil, to povedal by svojmu mladšímu ja, že treba byť viac ticho a viac počúvať baletného majstra. A hlavne, že balet je to nie iba tréning na sále, a musíš robiť, keď prídeš domov a počúvať baletného majstra. A robiť, oveľa viac robiť. Je to ťažký život, ale v balete je aj niečo špeciálne. Môže ukázať ľuďom iný svet, krásny svet.
Poznám балетний súbor v Одесі. Працював som там до 2014 року. Їх працю прирушила війна. Але зачали знову грати. Мали первое представление, которое дограли до конца, а не прирушила їм їх сирена. Грали Дон Кіхота. Притім працювали ті ж, але скушки, а й представлення їм рушила сирена кволі бомбардування. Keď to vo februári začala, som bol stratený a nechápal, ako to je možno v 21. storočí, a hlavne medzi Ruskom a Ukrajinou. Som študoval a pracoval v Moskve a mám tam veľa kamarátov, ktorí tiež to nechápe a proti tomu. Nakoniec moja manželka je Ruska. Je to veľmi ťažké aj smutné. Radšej nebudem o tom hovoriť. Nie som politický človek, ja som tanečník, moja práca je tancovať. A je to taká profesia, že robíme pre ľudia, pre divákov. A keď treba, tak musíme hrať v každej situácii. Preto znovu hrajú v Odese. Hravalo sa aj cez druhú svetovú vojnu v Petrohrade. Diváci, балет môže ukázať krásny svet. A diváci sa prídu a sadnú do hľadiska a zabudnú, čo je vonku. Pomáhame im rozptýliť sa. Ľudia to potrebujú. Ďakujem za vašu pozornosť. Moje meno je Vyacheslav Kruť. Počas večera venovaného vzťahom ja, emancipovaná neviditeľná moderátorka, nezabudám na individualitu. V následujúcom vstupe sa vám predstaví maturantka Salma, ktorá vstupuje do vzťahu so svetom a jeho výzvami. Dobrý večer. Volám sa Salma. V Jemene som to Salma z Európy a tuto na Slovensku som to moslimské dievča. A pritom sa cítim niekde v strede. Je pre mňa celkom ťažké hovoriť o sebe. Príde mi to také sebecké hovoriť o sebe len tak sama od seba. Takže, čo vám poviem? Asi by mi pomohli nejaké otázky. Chcete sa ma niečo spýtať? Veľakrát ľudí nechcú konfrontovať fakt, že som moslimka a boja sa ma niečo opýtať. A pritom by mi to padlo oveľa lepšie, keby sme tú tému otvorili a porozprávali sa o nej a povedali, že sú s tým napríklad OK. Čo si myslíte? Aké máte obavy? Aké máte stereotypy? Myslíte si, že môžem sa vzdelávať, môžem pracovať? A vlastne aj ja som sa tak nad tým zamyslela, že ak budem hľadať prácu, alebo ak si budem hľadať prácu na nejakom inzeráte, online cez profesiu, alebo tak, že čo im poviem. A asi by som im povedala, že vyskúšajte si ma a uvidíte. A jednoducho ma nevnímate tak, ako vyzerám. Pretože veľakrát na Slovensku som musela dokazovať, že som schopná, a že som OK. Pre veľa ľudí znamená tá šatka aj nejaká prekážka a pre mňa je to aj móda. Preto je to úplne v pohode, ak si na to zvedaví. Napríklad ja, keď vidím nejakú krásnu štýlovú moslimku niekde na ulici, tak tiež si ju obzriem a si poviem, že wow, jak dobre vyzerá. Milujem temperament a hlučnosť, rada sa zabávam s kamarátmi, ale veľakrát som rada aj sama. Moje náboženstvo ma neobmedzuje, ale mám dilemy. V Jemene som príliš liberálna, na Slovensku zas konzervatívna a asi ak by mi mal Boh na niečo odpovedať, tak asi by som sa na neho toto spýtala, že vlastne kde je ten správny balans. Pre veľa ľudí v mojom okolí som tá jediná moslimka. Je to možnosť pre mňa, aby som v ich hlavách niečo zmenila. Je to veľmi zodpovedné, lebo im nastavujem nejakú látku. Neviem, či to je dobré alebo zlé, ale bojím sa, že im nastavím príliš vysoké očakávania. Na Slovensku mám malú konkurenciu, preto si myslím, že je to dobrý priestor na začiatok. Skončila som strednú školu, začínam vysokú, novú etapu a zatiaľ ju chcem začať na Slovensku.
ešte sa necítim ísť niekde preč, začať zase od nuly a vytvárať si nové vzťahy. Pretože veľakrát som na Slovensku zažila pocit domova. A aj keď stále neviem, že či to je ten správny domov, stále mi tu niečo chýba. Chýba mi tu vrúcnosť. Na Slovensku veľa ľudí sa potrebuje trošku opiť, aby prejavili nejakú emóciu alebo nejaké nadšenie z niečoho. V Jemene človek, hoci kto sused, zakričí na teba cez pol ulicu, či nejdeš nemu na obed. A ľudia sa tam vedia v Jemene rýchlejšie oťukať s ľuďmi, ktorí sú aj vlastne cudzí. A preto mňa ako Európanku v Jemene prijali rýchlejšie, alebo aj lepšie, ako prijali mňa ako moslimku tuto na Slovensku. Keď som si vyberala vysokú školu, tak som rozmýšľala ísť študovať film. Možno by ma to zaujímalo. Je to pre mňa veľmi fascinujúce, že ako človek vie odkomunikovať nejakú emóciu alebo nejakú myšlienku cez obrazy. A vlastne, asi si to aj môžeme pozrieť. Vidíte, vytvorila som si okolo seba bezpečné prostredie, takú moju tolerantnú bublinku. Teraz trošku potrebujem vystúpiť a som zvedavá, kam ma to zavedie a čo ma vlastne čaká. Som zvedavá, kam sa dostanem, kde skončím a kde si začnem vytvárať nové vzťahy a možno aj rodinu. Určite to ľahko nepôjde, človek komunitu len tak nevytvorí, nedá sa to umelo. Komunita je prirodzenosť, je to aj zraniteľnosť. Komunita je to, čo nás spája. Komunita vzniká vtedy, keď otvárame spoločné témy, ale hlavne aj tie ťažké. Komunita je to, keď hľadáme to, čo je spoločné, aj v tej odlišnosti, lebo tá odlišnosť je krásna. Ďakujem vám veľmi pekne a krásny večer. Sú vzťahy, ktoré sa nedajú zachrániť a môže vám to spôsobiť smutok alebo aj šťastie. Sú také, na ktorých musíte pracovať a je to namáhavé. Ale na konci dňa to snáď bude stať za to. Vzťah s mojou rodnou krajinou, Iránom, je moja veľmi osobná vec. Volám sa Nasi a nie som umelá inteligencia. To si potom vymažte. Som rada, že som vás mohla sprevádzať večerom Humans of Fusion 2022. Aj keď náš vzťah bol trošku jednostranný. Možno sa stretneme na raute a budeme sa môcť porozprávať face to face. Pretože tak sa vzťahy budujú najlepšie. Ale ešte predtým privítajte poslednú dvojicu tohto večera. Prichádzajú Aaron a Veronika. Volám sa Veronika Fišbom-Vlčková a toto
je Aron. Aron pracuje v elektromobilite, ja zarábam tie love v neziskovom sektore a žijeme v Bratislave. Máme 2 živé deti a musím povedať veľmi hlučné. A čo by ale človek očakával od debatérov, že? Aron na Slovensku už zvláda bežné, dennú realitu bez problémov, aj keď občas príde s kilom papriky do leča navyše. Pre hĺbšie pochopenie a odkomunikovanie avšak toho, čo cíti a naozaj jeho názorov, to úplne nestačí. Už rok má vrúcny vzťah so zeleninárom na Poštovej. Myslím si, že kvôli zelení je good deals, ale až po roku teda prišiel na to, že sa raz rozchádzajú v naozaj základných postojoch. Pán sa po roku konečne odhodlal spýtať sa Arona, odkiaľ pochádza. A teda Aron mu povedal, že Amerika, a pán na to hneď pohotovo, Biden, Trump. Biden. Zeleninár na to. Trump lepšie. To kokos, ale Trump je kriminál. Jeho dcera sa len zasmiela. No, tento príbeh naozaj ilustruje, aké hlboké môžu byť Aronové vzťahy a konverzácie a ako ho to limituje k tomu nadviazať vzťahy s tou komunitou, ktorú tak má rád a ktorá je pre ňa dôležitá. Everyday situations are fine. You know, lekár, restaurant, obchod, tram, denné menu, football, even pokuta za parkovanie. Ale len jedna. But beyond that, it stresses the limits of my Slovak. Aron je skrátka povedané zabehnutý Bratislavčan. Chodí do starej tržnice, niekedy dokonca aj chodil na Trnavské mýto. Kúpať sa chodíme na Zlaté piecky, tak volá Zlaté piesky a magistrát. Mali by ste sa zamyslieť nad rebrandingom. Väčšina jeho denných pracovných kontaktov však prebieha s ľuďmi mimo Slovenska. Holandsko, Francúzsko, Brusel. Na Slovensku sa teda prevažne stretávame s mojimi kamarátmi a tam sa tiež naozaj snaží. Ukradol už 2 manželov mojich najlepších kamarátiek a teda je s nimi lepší kamarát než ja. V USA však pracoval pre primátora práve s nadväzovaním a teda budovaním komunít. To bola jeho práca a to znamená, že naozaj, keď chodil po ulici, s každým sa zdravil. Je komunikatívny a teda naozaj vie sa rozprávať absolútne s každým. A na akúkoľvek tému. A naše návštevy úprimne vyzerajú ako prezidentská návšteva. Každá minúta je presne rozplánovaná a ideme presne podľa nejakého farplánu. Je mi ľúto, že na Slovensku sú tieto vzťahy limitované. A pritom sa fakt snaží. Fakt. Byť za dobrého, asimilovaného Slováka. Posúďte sami na jeseň, tlačí kapustu, s mojím otcom páli Calvados a na narodení dokonca dostal kosu a kurz kosenia. Láška, enough already. Hurry up, please, with your story. It's going to be vstupová žela time soon. Čo sa snažím povedať? Že ak niekto potrebuje kamoša, ktorý mu pokosí, ktorý si s ním vypije, jednu, druhú a ešte aj kapurkovú pri bráničke, tak Aron je ten správny. Any takers, please? You? Please, pretty, please, I need my alone time too. You know, it may seem like we're very similar from the outside, but if you just scratch the surface, we come from different places, we have different expectations, different customs, and different traditions. In fact, I think the first time this really came up was right around our wedding. Dating! Oh. This comes up again and again. We're trying to raise a family, becoming a family in a bilingual, bicultural household. We find that there's lots of we're trying to balance all these different things. Non-religious, Jewish, Slovak, New York. I mean, especially December is really hard. First, it's Theo's birthday. Then it's Mikuláš. Then Hanukkah. Then Vianočka. Vianoce. Oh, sorry. So you can imagine, by the time we get to Sylvester, we are just done and ready to hibernate.
What Aaron really wanted to say is that you sometimes in a relationship need to agree to disagree. Breathe in, out. And, and of course to talk about everything. But actually, it's a good thing. It is a good thing because it helps us just not assume what the other person we think expects or believes. Because, which I think many couples in Slovakia do. Because when they live close to someone next to them or in the same country, they just assume that wedding happens this way. Building a family, as I'm sure many of you know, is about compromises. But it's also about having a vision for the future. So, you know, a lot of families, parents are walking around showing their kids different kinds of cool cars. You know, there's a Jeep, there's a Skoda, there's a Mercedes. I work in electric mobility. So we're pointing out to our kids, there's an electric vehicle. There's a hybrid vehicle. And then our kids delight in riding the trolley bus or the tram on their way up to school and pointing out these cars and telling all the bobbies and other people sitting next to them, that's how you can point out what an electric car is. Or that's about a hybrid. I think about my kids a lot at work because my job is a lot about building a cleaner and healthier future for them and for all of us. No a ja pracujem v neziskovej organizácii, ktorá zlepšuje život jednotlivcov a komunít, ktorá cez historické paralely poukazuje na to, aká dôležitá a prínosná vie byť rozmanitosť. Čo všetko získame, ak umožníme rozvoj každého jedného z nás. Želám si spoločnosť, v ktorej moja 70-ročná teta nemusí počúvať reči typu si stará, nemala by si mať dlhé vlasy. Želám si spoločnosť, v ktorej Aaron nemusí konštantne vysvetľovať, prečo náš syn má rád Elzu a nosí šaty, keď to rozprávame a chválime šaty každému dievčatku. Želám si spoločnosť, v ktorej nemusím vysvetľovať, že náboženské dôvody pre nejedenie bravčového sú rovnako dôležité ako tie zdravotné. Želám si takú, v ktorej každé jedno dievča, každý jeden chlapec bez rozdielu odkiaľ pochádza alebo akú farbu pleti má, si môže naozaj dokončiť strednú školu a vybrať povolanie, ktoré chce. Želám si spoločnosť, v ktorej sa komunity cítia bezpečne a chcú a nemusia váhať, či budú oslavovať svoju krajinu, svoju kultúru, svoju jedinečnosť na Slovensku. A aj preto som v januári prijala výzvu viesť nadáciu Milana Šimečku. A tak svojou troškou chcem prispieť, aby nám tie veľké dejiny už tak nekazili a neprišiel sem režim, ktorý by všetky tieto veci, ktoré sme si doteraz vydobili, zobral. Som hrdá na to, že dnes tu na tomto pódiu môžem sa predstaviť ako súčasť alebo členka tímu nadácie Milana Šimečku, ktorá už 17. rok oslavuje festival Fusion. Festival, ktorý dáva hlas cudzineckým komunitám, ktorý prezentuje ich kultúru, ich život a ktorý nám všetkým dáva možnosť spoznávať sa a budovať si vzťahy medzi sebou a prepojiť sa medzi nami. Aj preto je mi dnes potešením vás pozvať ďalej a povedať vám, že prostredníctvom 25 predstavení, ktoré sme pre vás počas najbližšieho týždňa pripravili, sme sa mohli ešte viac zblížiť so svetom, ktorý máme doma. Pozývam vás na čašu vína, o poschodie vyššie, a ďakujem všetkým humancom za to, že s nami dnes strávili večer, ale aj ten čas a energiu, ktorú dali do vytváraní dnešného predstavenia. Veronika, môžem otázať? Poď! Alžbeta, prepáč, zase nepodnes sa. No ty si popísala spoločnosť, ktorú želáš. Želám. No a popísala si Ameriku. Máš manžela z Ameriky, nie ako ja z Ukrajiny. Tak prečo nejdeš do Ameriky? Prečo si ešte na Slovensku? Pretože, a to by možno Aaron vedel lepšie povedať, že... I can translate if you No, I understand the question. Lebo si osobne myslím, že tak ako v Amerike, tie problémy sú veľmi podobné. Zažívajú ich aj tam tie komunity, či už sa to týka Afroameričanov, alebo nedávno sme mali návštevu z komunity Latinx, ktorí hovoria o tom, že tie problémy, s ktorými sa stretávame my na Slovensku, alebo teda aj cudzinci, ktorí žijú na Slovensku, sú vlastne veľmi podobné. Ale ešte možno, že aj ďalší sa dodajú tam, ktorým to ani nepoznáme. Tak.
A týmto otváram 17. ročník festivalu Fusion.